Mocný a zabudnutý, 5 postav slovenského stredoveku, ktoré by si mal poznať. Keď sa dnes povie slovenský stredovek, väčšina ľudí si vybaví hrady, bitky a zopár známych mien. Lenže skutočné dejiny územia dnešného Slovenska neboli postavené len na kráľoch. Stáli za nimi aj muži, ktorí vládli regiónom takmer ako samostatní páni. Budovali vlastné mocenské svety, uzatvárali spojenectvá, obracali sa proti panovníkom a niekedy padli tak náhle, že po nich zostali len listiny, nepriateľské zmienky a ticho. Niektorí boli obávaní, iní boli nenahraditeľní. A pri viacerých dodnes nevieme presne, kde sa končí doložený fakt a kde sa začína neskoršia legenda. Stredovek sa často nestráca preto, že by po sebe nič nenechal, ale preto, že po sebe nechal priveľa úlomkov a primálo istôt. Ahojte priatelia, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, dajte odber, like a zapnite si zvonček, aby vám neušli ďalšie videá. Toto video nebude o legendách, ktoré sa dobre počúvajú, ale o postavách, pri ktorých sa dá hovoriť poctivo. Pôjdeme chronologicky, aby tie mená neviseli vo vzduchu a aby bolo jasné, ako na seba nadväzovali. Uvidíš mocný rod Aba, ktorý vedel vyrásť neuveriteľne vysoko a rovnako prudko padať. Uvidíš Matúša Čáka, z ktorého sa neskôr stal skoro mýtus. Uvidíš Donča, pri ktorom ani dnes nevieme s úplnou istotou určiť, kedy presne zmenil stranu. A napokon Stibora zo Stiboríc, veľmoža zo sveta Žigmunda Luxemburského, ktorého neskoršie generácie pretvorili do podoby, ktorá bola väčšia než samotný človek. Nejde teda len o 5 životopisov. Ak máme začať pri niekom, kto ukazuje, aký nepokojný bol záver 13. storočia v Uhorskom kráľovstve, finta z rodu Aba je výborný začiatok. Patril k starému a významnému rodu, ktorý mal obrovské ambície a vedel sa pohybovať v najvyššej politike. V časoch vlády mladého Ladislava IV. Bola krajina rozkolísaná, moc kráľa slabla a čoraz viac priestoru získavali silné magnátske rody. Presne v tomto prostredí finta vystúpil nahor. Podľa modernej štúdie mal výrazné vojenské aj vodcovské schopnosti, pomohol potláčať nepokoje, dostal sa k najvyšším úradom a počas niekoľkých rokov zažil raketový vzostup. A tu sa začína to, čo robí fintu takým zaujímavým aj pre dnešné video. O jeho raste vieme pomerne dosť na to, aby sme pochopili, že nebol len epizódnou figúrkou, lenže potom prichádza prudký zlom. Zo štúdie Dominika Blanára vyplýva, že po 4 rokoch rýchlej kariéry nasledoval ešte rýchlejší pád. A práve ten je dôležitý. Finta stratil úrady za nejasných okolností, následne povstal proti kráľovi, ktorého dovtedy podporoval, a tento konflikt ho stál prakticky všetko, možno aj život. Toto je presne ten typ stredovekej záhady, ktorý je historicky poctivý. Nie rozprávka, ale nejasné okolnosti pádu človeka, ktorý ešte krátko predtým stal takmer na vrchole. Na fintovi je krásne vidieť, ako stredoveká politika fungovala bez romantiky. Vernosť nebola večná, úrad nebol istota a mocný rod mohol byť dnes pri dvore a zajtra v otvorenej vzbure. Zároveň je dôležité, že fintov príbeh nie je len slepou uličkou. Jeho pád krátkodobo oslabil rod Aba, ale nie natrvalo. O niečo neskôr sa z toho istého rodu vynorí ďalší mimoriadne silný muž. Jeho meno bolo Omodej Aba a s ním sa už dostávame priamo do priestoru dnešného východného Slovenska, do sveta miest, hradov a krvavého konfliktu, ktorý zmenil pomery v krajine. Omodej Aba nepatril medzi mužov, ktorí by stáli v úzadí. Na prelome 13. a 14. storočia sa stal pánom severovýchodnej časti kráľovstva a jeho moc zasahovala aj územia dnešného Slovenska. V prameňoch a historiografii sa ukazuje ako oligarcha, teda človek, ktorý v slabšom štáte dokázal ovládnuť rozsiahlý priestor takmer ako vlastnú krajinu. Nebol kráľom, ale v praxi sa k nemu lokálna moc veľmi približovala. Práve preto je dôležitý. Keď chceme hovoriť o stredoveku na území dnešného Slovenska, nemôžeme rozprávať len o panovníkovi v Budíne. Musíme rozprávať aj o takýchto mužoch. V Omodejovom prípade je fascinujúce aj to, že jeho príbeh vrcholí v Košiciach. Podľa všeobecne uznávanej syntézy medievalistu Pála Engela zomrel v povstaní, ktoré vypuklo v Košiciach v septembri roku 1311. Jeho smrť nebola len osobným koncom jedného veľmoža. Bola to udalosť, ktorá okamžite otvorila nový boj o ovládnutie jeho domény. Jeho synovia sa spojili s Matúšom Čákom a kráľ Karol Robert dostal príležitosť zasiahnuť proti severovýchodným oligarchom. Nasledovala bitka pri Rozhanovciach, jedna z najdôležitejších zrážok začiatku 14. storočia. To, čo robí Omodeja zaujímavým, však nie je len jeho násilný koniec. Zaujímavé je aj to, že pri jeho vzťahu ku Košiciam a okolitému priestoru zostáva viacero nejasností. Odborná literatúra výslovne upozorňuje, že nejasné sú už samotné počiatky a povaha vzťahov medzi Omodejom a Košicami. To je dôležité.
Znamená to, že nejde len o jednoduchý príbeh zlého oligarchu a statočného mesta. V skutočnosti sa pozeráme na zložitú sieť záujmov, privilégií, konfliktov a meniacich sa aliancií. Aj v tom je stredovek tvrdý. Niekedy vieme, že sa niečo stalo. Ale presný mechanizmus toho, prečo sa to stalo práve takto, ostáva otvorený. A teraz prichádza dôležitý moment pre celé naše video. Omodejová smrť neuzatvára len kapitolu jedného rodu. Otvára dvere dvom ďalším mužom. Jedným je Matúš Čák, ktorý sa v tom čase mení na najobávanejšieho pána severozápadu a západu kráľovstva. Druhým je Donč, ktorý sa ešte chvíľu pohybuje na strane oligarchov, ale jeho dráha sa čoskoro láme. V tejto chvíli sa teda stredoveké Uhorsko láme na Mocenské ostrovy. A jeden z nich má centrum na Trenčíne. Zo všetkých mien v dnešnom videu je Matúš Čák jednoznačne najslávnejší. Ale práve preto je pri ňom potrebná najväčšia opatrnosť. O Matúšovi sa totiž veľmi ľahko rozpráva legendárne. Lenže ak ho chceme podať poctivo, musíme ho vidieť tak, ako ho ukazuje moderná historiografia. Nie ako národného hrdinu v neskoršom romantickom zmysle, ale ako mimoriadne schopného a mimoriadne tvrdého oligarchu, ktorý vybudoval obrovskú doménu na západnom a strednom Slovensku. Ján Lukačka priamo píše, že stál celé štvrťstoročie na čele rozsiahlej domény, ktorá zaberala takmer celé západné a stredné Slovensko a bola fakticky oddelená od ostatného Uhorska. Na svojom území rozhodoval suverénne, mal vlastné vojsko a viedol vlastnú vnútornú aj zahraničnú politiku. To je obrovská vec. Keď si dnes predstavujeme stredoveký štát, často si myslíme, že kráľ vládol súvisle všetkému. Lenže realita bola iná. V časoch slabšej centrálnej moci sa mohli objaviť muži ako Matúš, ktorí svoje panstvo spravovali takmer nezávisle. Zároveň však nešlo o žiadneho láskavého regionálneho patróna. Lukačka upozorňuje, že pri presadzovaní svojich záujmov postupoval bez zábran a neraz sa uchyľoval aj k surovému násiliu. Toto je dôležité, lebo neskoršia tradícia z neho rada robila niečo čistejšie a krajšie než bol. Skutočný Matúš bol mocenský hráč svojej doby. Veľký, schopný, ale tvrdý. Aj pri ňom však ostáva zaujímavá medzera medzi historickým človekom a jeho neskorším obrazom. Práve to je jeho skutočná záhada. Nie to, že by sme nevedeli, kto bol, ale to, že po ňom ostalo viac než len dejinné jadro. Ostal po ňom aj mýtus. Neskoršie generácie v ňom videli skoro symbol krajiny, pánov Váhu a Tatier, muža, ktorý akoby stál mimo Uhorska a nad ním. Lenže odborná historiografia ho vracia späť do reality stredovekého Uhorska, do sveta rodových majetkov, hradov, familiárov a tvrdej hry o moc. A práve v tom je zaujímavejší než legenda, lebo bol skutočný. Matúš zomrel prirodzenou smrťou a ani po jeho smrti sa jeho doména nerozpadla okamžite. Podľa Lukačku až potom kráľ začal postupne vstupovať do jeho zeme a získavať jednotlivé hrady. To je ďalšia dôležitá vec. Takto nevyzerá kariéra drobného lokálneho pána. Takto vyzerá koniec človeka, ktorého moc bola natoľko veľká, že ju kráľ musel rozoberať po kusoch. A práve v tieni tohto mocenského sveta sa pohyboval aj ďalší muž nášho videa, Donč. Na rozdiel od Matúša, po ňom nezostal mýtus obrovského pána. Zostal po ňom iný problém. Neistota v tom, kedy presne sa rozhodol, že budúcnosť už neleží pri oligarchoch, ale pri kráľovi. Priznám sa, Donč je presne ten typ postavy, ktorú mám v takýchto videách rád najviac. Nie je najznámejší, nenosí okolo seba hotovú legendu. Ale keď sa na ňo pozrieš bližšie, zistíš, že bez neho by obraz slovenského stredoveku nebol úplný. Bernard Jozef Meliš ho označuje za jednu z najvýznamnejších osobností Uhorska v prvej polovici 14. storočia. To nie je málo. A predsa je dnes v porovnaní s Matúšom Čákom skoro v tieni. Donč žil v čase, keď sa stará Arpádovská dynastia skončila, v krajine vznikali oligarchické mocenské bloky a Karol Róbert ešte len zápasil o skutočnú autoritu. Práve v tomto období stál Donč najprv na strane oligarchie. Meliš výslovne píše, že v jednom okamihu svojho života oligarchiu opustil a priklonil sa na stranu kráľa, ale kedy sa to presne stalo, nedá sa povedať s istotou. A toto je presne dôvod, prečo je Donč pre naše video taký cenný. Máš tu muža, pri ktorom nevieš presne určiť moment zmeny lojality. Vieš, že sa to stalo, vieš približný interval, ale nevidíš jasný bod zlomu. Podľa dostupných prameňov prešiel Donč na stranu Karola Roberta niekedy medzi rokmi 1313 a 1317. Ešte v roku 1313 ho vidíme pri Matúšovi Čákovi. Potom sa obraz mení. Z muža stojaceho pri oligarchoch sa stáva významný kráľov služobník a zvolenský župan. To je samo o sebe fascinujúce. V stredoveku nešlo len o krv, rod a meč. Išlo aj o cit pre smer dejín.
Donč možno jednoducho pochopil skôr než iný, že éra regionálnych pánov sa raz skončí a že budúcnosť patrí tomu, kto bude stáť pri panovníkovi v správnej chvíli. To je už interpretácia, nie istota, ale presne takto sa historické rozprávanie skladá. Z pevného jadra a opatrného premýšľania okolo neho. Zaujímavé je aj to, že Dončov príbeh je pevne zviazaný s viacerými regiónmi dnešného Slovenska, so Zvolenom, Liptovom, Oravou, aj s hradnými majetkami, ktoré pomáhal spravovať a formovať. Nie je to teda len postava dvornej politiky, je to človek, cez ktorého vidíš, ako sa v prvej polovici 14. storočia pretvárala mocenská mapa severnej časti kráľovstva. A keď si ho porovnáš s Matúšom Čákom, vyjde ti zaujímavý kontrast. Matúš symbolizuje vrchol oligarchickej samostatnosti. Donč naopak ukazuje cestu späť k posilňujúcej sa kráľovskej moci. A tým sa náš príbeh pomaly posúva do iného sveta. Do sveta neskoršieho stredoveku, keď moc už nevyzerá ako otvorená oligarchická vzbura, ale ako veľké dvoranské postavenie v službách panovníka. Tam nás čaká Stibor zo Stiboríc. Keď sa dostaneme k Stiborovi zo Stiboríc, presúvame sa do obdobia vlády Žigmunda Luxemburského. Je to už trochu iný svet, než pri Fintovi, Omodejovi či Matúšovi. Štát je síce stále plný napätia, ale moc veľmoža sa častejšie viaže na panovníkov dvor, na kráľovskú službu, na správu rozsiahlých majetkov a na miesto v širšej politike kráľovstva. Daniela Dvořáková venovala Stiborovi veľkú monografiu a recenzia tejto knihy jasne ukazuje, prečo je taká dôležitá. Nie je to len príbeh jedného muža. Je to sonda do života uhorskej šľachty na prelome 14. a 15. storočia so silným zreteľom na územie dnešného Slovenska. Stibor sa v Uhorsku objavil ešte pred naplno rozvinutou Žigmundovou vládou a jeho dráha sa potom spojila s veľkou politikou tohto panovníka. Recenzia Dvořákovej knihy pripomína, že osobitné miesto má aj kapitola o smrti kráľovnej Márie, o otrasoch, ktoré nasledovali a o raste moci uhorskej šľachty v takýchto krízových obdobiach. To je veľmi dôležité, lebo Stibora nevieš pochopiť bez tejto doby. Bol to muž vernosti, služby a zároveň obrovského majetkového vzostupu. Na území dnešného Slovenska sa jeho meno spája s Beckovom, Holíčom, Šaštínom, Radošovcami a ďalšími panstvami. Pramene zachytávajú, že získal rozsiahle majetky od Žigmunda a že na nich budoval hospodárske centra. Pri Šaštíne dokonca odborná literatúra priamo hovorí, že mestské výsady mohol udeliť práve on. A teraz prichádza tá najzaujímavejšia časť. Pri Stiborovi nie je najväčšou záhadou jeho existencia ani význam. Tie sú doložené veľmi dobre. Záhadou je skôr jeho neskorší obraz. Recenzia monografie výslovne upozorňuje na kapitolu Prečo sa Stibor nestal slovenským kráľom, ktorá rozoberá, ako ho zobrazovali novovekí historici, slovenskí národovci 19. storočia a umelci 19. aj 20. storočia. Inak povedané, Stibor nežil len svoj vlastný život. Žil aj druhý život v pamäti neskorších generácií. A tam sa z neho stal oveľa väčší symbol, než bol v skutočnosti. To je krásne zakončenie dnešného videa, lebo sa tým vraciame k Matúšovi. Aj pri ňom sme videli, že medzi skutočným človekom a neskorším obrazom býva veľká medzera. Stibor teda nie je len veľmož z učebnice, je to dôkaz, že dejiny nie sú len to, čo sa stalo. Dejiny sú aj to, čo si z minulosti vybrali ďalšie storočia. A niekedy práve to druhé prekryje prvé. Vtedy vzniká legenda. A historik má potom neľahkú úlohu. Musí znova oddeliť človeka od nánosu obdivu, národných túžob a neskoršej fantázie. Stibor je preto dokonalá posledná postava dnešného rozprávania. Neuzatvára len príbeh jedného veľmoža. Uzatvára aj tému toho, ako sa z moci stáva pamäť a z pamäti mýtus. A keď sa dnes obzrieme za týmito 5 mužmi, vidíme pred sebou oveľa viac než len 5 mien zo stredovekých listín. Vidíme Fintu, pri ktorom nepoznáme presné okolnosti pádu. Vidíme Omodeja, ktorého smrť v Košiciach otvorila nový zápas o severovýchod kráľovstva. Vidíme Matúša Čáka, mocného pána, ktorého neskoršie veky takmer premenili na legendu. Vidíme Donča, pri ktorom sa stále nevieme s úplnou istotou dotknúť momentu, keď sa rozhodol zmeniť stranu. A vidíme Stibora, ktorého obraz sa v pamäti národa nafúkol do väčších rozmerov, než aké mal samotný život. A sme na konci videa. Máme už 27 140 odberateľov, ale stále je nás málo a veľa z vás ma sleduje bez odberu, tak to tam rovno pacni. Ak ma chcete podporiť, odkazy nájdete dole pod videom. Pretože tvorba týchto videí je časovo aj finančne veľmi náročná. Možno práve toto je na stredoveku najzaujímavejšie. Nie to, že by sme o ňom nevedeli nič, ale to, že o ňom vieme len toľko, aby nás neprestal dráždiť. Pár listín, niekoľko kronikárskych pohľadov,
kus majetkového sporu, jedna násilná smrť, jeden náhle prerušený vzostup. A z toho všetkého sa snažíme vyskladať človeka. Nie symbol, nie školskú skratku, človeka. A práve preto sú títo mocní a zabudnutí takí zaujímaví aj dnes. Lebo nám pripomínajú, že dejiny nie sú hotový obraz. Sú to skôr rozbité črepy, z ktorých sa stále pokúšame zložiť celú nádobu. Ak sa ti takéto historické príbehy páčia, daj odber, nech ti neuniknú ďalšie videá. Napíš do komentára, ktorú z týchto 5 postáv by si chcel vidieť spracovanú ešte samostatne a dopodrobná. Čaute.